Zdravím, vítam vás na webe itnavody.sk. Moje meno je Robert Lenický a toto je druhý videonávod venujúci sa skriptovaniu v programe ANSYS. Nadväzuje na predchádzajúci návod, v ktorom sme si vytvorili jednoduchý dokument, ktorý mal príponu názov nejaký a príponu MAC. Na začiatku sú nejaké deklarácie a potom je definovanie typov elementov a definovanie materiálových fyzikálnych vlastností. To som vysvetlil v predchádzajúcom návode. Otvoríme si teda ANSYS a ak máme v ANSYS-e nastavený rovnaký pracovný adresár, ako je uložený tento súbor, tak stačí zadať jeho názov, ako Base2 je to v mojom prípade, dáte Enter, načíta sa všetok jeho obsah. Definovali sme tam elementy, tak pozrieme si predprocesor, element a tu ich máme. Tiež sme tam definovali materiálové vlastnosti, takže materiál props, materiál models a tu sú. V podstate pri tvorbe modelu by ďalší krok mal nasledovať vytvorenie geometrie. O tom sme si už niečo vraveli, je to v časti modeling, create a môžeme vytvoriť napríklad nejaký keypoint, onovrky plane a môžeme si naklikať tu. A vidíme, že na to je príkaz K. Toto je príkaz. Tak, otvoríme si ANSYS-ovský help. Dáme help čiarka K. A napíše nám toto. Čiže definuje to keypoint a štruktúra je takáto. K čiarka NPT čiarka XYZ. Čiže môžeme do nášho súboru, keď chceme definovať nejaký keypoint, napísať to K čiarka NPT. Tam je písané, že je to číslo toho keypointu. Ak je to 0, tak dá v podstate nasledujúce číslo, ktoré nasleduje. Buď môžeme napísať 0, alebo nenapísať nič. Takže tak. Alebo môžeme prijať nejaké ľubovoľné číslo, aké chceme. Potom nasleduje XYZ. Čiže dáme súradnice, kam ho chceme umiestniť, 0,0,0, dáme save, opäť načítame base2, enter a máme tam niekde umiestnený keypoint. Snáďte list, keypoints a vidíme, že tu je. Keďže je v strede, tak ho moc nevidíme, ale tu ho vidíme. Obdobne funguje všetko ostatné. Napríklad uzly onworking plane si klikneme a vidíme, že zase tu je príkaz N. Takže zadáme help čiarka N, dáme enter a tu je. N-ko, toto je node, to je číslo toho uzlu. A potom XYZ pozícia a toto sú nejaké rotácie. Tu sú rozpísané tie rotácie. Môžeme skúsiť nejaký komplikovanejší útvar, nejaký objem. Takže skúsime volumes, blok a dáme by two corners, čiže pomocou dvoch rohov, či by sme si natiahli nejaký kvádrik. Vidíme tu, že je na to príkaz BLC4. Čiže help BLC4. No. A vidíme, že to už je trošku komplikovanejšie, ale nie je o moc. Čiže dáme BLC4, čiarka, X-corner, Y-corner, to je v podstate, kde má začínať jeho roh. Čiže 0,0, môžeme ho položiť do počiatku súradnicovej sústavy. Šírka, výška, hrúbka. Čiže šírka 0,5, výška 1 a hrúbka povedzme 0,2. Dáme base2. A vidíme ho tu, že sa nám vytvoril. Dobre. V podstate, keď máme vytvorenú takúto geometriu, vidíme, že celú geometriu takúto jednoducho sme vytvorili jedným príkazom, týmto. Tak by bolo vhodné pokryť to sieťou. Čiže v časti meshing máme prakticky mesh tool. Máme si smart size, máme si hex a sweep. Čo si týka meshingu, tak dalo by sa
o ňom vytvoriť niekoľko videonávodov. Ja sa to pokúsim nejak zhrnúť, zostručniť. Čiže Hex je v podstate metóda vytvorenia siete, kde sú jednotlivé prvky obdĺžniky, respektíve štvorce, a sú buď mapped alebo sweep. Sweep sú všetky rovnaké, je to veľmi praktická metóda, veľmi používaná, bohužiaľ nie všetko sa dá sweepovať. Toto smart size je v podstate, že automaticky určí asi s veľkosť elementov, pričom fine sú najjemnejšie tie elementy, najmenšie, a toto sú najhrubšie. Môžeme si to vyskúšať. Čiže dáme najjemnejšiu sieť, hex, sweep, klikneme na sweep, klikneme na to, čo chceme vysweepovať, dáme OK a vidíme, že nám to vytvorilo takúto peknú sieť. To je celkom fajn. Ale teraz skúsime dať nejakú sedmičku. Opäť tá istá metóda, hex, sweep, dáme sweep, OK. Pýta sa, či to chceme premešovať, lebo už to má sieť, dáme OK. A vidíme, že už to také ideálne nie je. Čím jemnejšia sieť, tým presnejšie údaje, samozrejme. Ale čím jemnejšia sieť, tak tým viac výpočtov, a teda dlhší. Výpočtov je to náročnejšie, čiže dlhší čas to trvá. Takto sa sweepuje takýto jednoduchý útvar. Ale keby chceme vytvoriť create volumes a povedzme sphere, solid sphere, to je guľa, tak na to je príkaz sph4. Čiže ideme sem, dáme sph4, čiarka, a teraz čo máme dať ďalšie, dáme help sph4. Tu máme help, takže počiatok x, y a vnútorný a vonkajší polomer. Tu je. Rad 1 je vnútorný a rad 2 je vonkajší polomer gule. Čiže môžeme dať gulu s nejakým dutým stredom napríklad. Čiže položíme ju na pozíciu 0, 0. Dáme jej vonkajší polomer 1 a vnútorný 0,5. Je to v metroch. Čiže base 2. Teraz sa nám to prepíše a vytvorilo nám takúto gulu. Nevidíme to vnútor, samozrejme. Teraz, keby ju chceme pokryť sieťou meshing mesh tool, tak sweepom sa to bohužiaľ nedá, pretože je to gula. OK, a hodí error. Gula sa sweepovať nedá, pretože je to gula, je to taký tvar. Nie je to kváder. To sa dá pokryť aj tetra. To sú trojuholníkové. Dáme mesh, klikneme na ňu, dáme OK. Vytvorilo nám to takéto neveľmi peknú sieť. Neopisuje dostatočne tú geometriu. Čiže dáme smart size a dáme si povedzme dvojku. Klikneme na ňu. Pýta sa, či to chceme premešovať. A toto je už celkom pekná sieť. Dobre. Ako sa robia tieto príkazy v tomto dokumente? Tak konkrétne táto sieť je celkom komplikovaná. Dáme si help MOPT. Dáme enter. To je ono. A tu sú vypísané tie typy sieti. Konkrétne táto tetra, čo sme robili, tak to je, myslím, že Amesh, a malo by to byť default. To sa robí príkazom takto. Dáte MOPT, no toto máte napísané, lab a value. Lab je toto, čiže chceme Amesh a chceme takúto sieť. Je tam o nich písané, prečítajte si, ktorá je ktorá. A môžeme dať default. To je tá druhá hodnota, tá value. Dáme default. A teraz
sme nastavili typ mešu a teraz keď tu chceme celé vymešovať, tak dáme amesh all. Sem môžeme dať buď all alebo číslo toho objemu, ktorý chceme mešnúť. Dáme save. Base 2. A mešne nám to. Problém je, že nám nastavilo tú hrúbku tých elementov. Toto, smart size, je vypnuté. A teda musíme to nastaviť ručne. Môžeme to nastaviť napríklad viacerými spôsobmi. Najjednoduchší spôsob je tento príkaz asize. Môžem vám ho ukázať. Tento. Takže definuje veľkosť. Toto je buď veľkosť elementu, alebo počet. My chceme veľkosť. Tá gula má... No, môžeme dať 0,1 povedzme. Neviem, aká jemná bude tá sieť, zistíme. Aby bude jemnejšia. Dáme base 2 a začínam to mešovať. Fúha, je to dosť jemná sieť. Mohla byť aj hrubšia. Takže definoval som veľkosť toho elementu na každého, každý element má 0,1. A polomer vnútorný je 0,5. Vonkajší je 1. Takže toto je ten príkaz. Teraz ale keby chceme robiť príkaz na sweep, tak je to trochu inak. Toto si teda zmažeme a dáme naspäť ten BLC4. Pozrieme si, ako to presne bolo. Takže počiatočné súradnice a potom veľkosti. Čiže 0, 0, teraz 0,5, šírka, výška 1 a hrúbka bola myslím 0,2. Dáme save, skontrolujeme si, či nám to vytvorí ten kvádrik, ktorý chceme. Áno, vytvoril, to je super. A teraz ho chceme vysvipovať. Na svipovanie je takýto príkaz. Help vsweep. Tento. V podstate vyzerá veľmi komplikovane, ale je to trochu jednoduchšie. Dáte si jednoducho vsweep a môžete dať all alebo teda číslo toho objemu. No a teraz keď si dáte base 2, tak by to malo celé vysvipovať. Svipuje to samozrejme defaultne, čiže má nastavenú defaultnú veľkosť elementov. A keď ju chcete zjemniť, opäť môžete najjednoduchším spôsobom použiť príkaz asize. A môžete si dať 0,1. Možno. Možno aj 0,05. Záleží to od rozmerov. No. A toto je taká jemnejšia sieť, celkom fajn a použiteľná. Takže v podstate, keď si to zhrnieme, čo sa týka mešu, tak poznáme dve základné, hex a tetra. Tetra to sú tie trojuholníkové, hex poznáme mapped a sweep. To sú tieto. Ale môžete, tu sú také, že size controls a môžete definovať napríklad, že chcete, aby na tejto čiare bolo povedzme 10 elementov. Takže dáte set, kliknete na túto čiaru a tu si všimnite, že L is size, čiže less size. A pomocou tohto príkazu, keď si ho dáte do helpu, to môžete napísať, nemusíte to klikať, ale dá sa to všetko napísať v skripte. Každý klikací príkaz sa dá spraviť v skripte. Dáte OK a tu si buď dáte veľkosť elementu alebo počet elementov, koľko chcete mať na tej čiare. Môžete si takto napríklad vyklikať tieto raz, dva a tie dve spodné, 4 čiary a môžete si povedať, že na tých chcem mať, ja neviem, 4 elementy a tieto chcete hustejšie. Takže dá sa to aj takýmto spôsobom riešiť. Treba tam potom pri tom less size zadávať číslo tej čiary.
všetky vlastne útvary majú nejaké poradové čísla v ASIS-e. Dobre, toľko v podstate čo sa týka základnej tvorby geometrie a mešu, všetko nájdete v tom úžasnom helpe. Každý príklad je tu popísaný. Skúste si prejsť tieto jednotlivé spôsoby mešovania, je ich celkom dosť. Ďakujem za pozornosť.